Dobre, a pani v kabáte, poďte aj vy k nám. Nie, vy budete písať, nie? Ja vy máte tak muž. Je jednoduché, nebojte sa. Ja vám všetko vysvetlím, máte pomocníka, to bude tip-top. Už ste to luštili? Neviete, o čo ide, výborne. Takto si to zober. Dole sporia, decka, dole, lebo teraz ideme luštiť tajnú šifru. Dole, Šimon, lebo nebude žiadny spev. Dole. Dobrý deň. Môžem poprosiť vaše krstné meno? Olga. Olga. Martin. Olga a Martin. My máme dnes takú krásnu, trošku sa vraciame aj s dospelákmi do detstva. Lego poznáte, to je jasné. Máte tu malého pomocníka. Máme tu totižto v tomto letáku tajnú šifru, ktorú treba rozlúštiť. Ja vám dám péro. Nech sa páči. No a všetci ticho, áno, poprosím. Môžete začať lúštiť. No, to je jednoduché, to na to hneď prijete, to máte ako krížovku. Vidíte, už nemusím nič hovoriť, pozrite. Tu, pozrite. Aha, vidíte, už to máme, už to je jasné. No vidíte, tak to máte ako lúšťovku. No, vidíte. No pozor, nie, nepomáhať, dozadu. No, nie, pozor, ticho, sledujem to, ticho. Nie si pomocník, teraz sú dospeláci. Ale veď on nevie ani čítať. No, tak zase odtiaľ, potiaľ. No, tuto sa teda statko ukáže, jak mu ide krížovka. No, vidíte, pani Olga, jak vám to perfektne ide. Lúštite občas, čo? No, vidím to hneď na tom pohybe pera. Požičam vám okuliare? A nie, on to zvládne. Dôverujte mu, nebojte sa. On je skvelý. Zvládne to. No. Ale je, dobre mu to ide. Veľmi dobre statočne sa drží, priatelia. Takže ticho. A ešte rýchlo choďte urobiť veľké skladačky, aby ste mi ich prišli ukázať. No. Pomôžem vám nejako? Chcete súťažiť takisto? Potom si to treba pozorne prečítať, lebo tu je napísané, aká súťaž je. Dobre? Ticho. Už to pomaličky ide. Výborne vám to ide. No, výborne. A kto bude mať, kričí, dobre? Také ticho sme tu už dávno nemali, že? To aj doma občas platí. Rodičia vedia, o čom hovorím. Dole sporia, 1, 2, 3, krok dozadu. Lebo teraz je tu tajná šifra, tajný kód. Tajný kód, kto ho vylúští, kričí prvý. Áno, tajná šifra, tajná správa od Batmana, ktorá prišla dnes. Okrem toho, že je vo filme, je aj tu, na dnešnom popoludní. No, dobre, výborne vám to ide. Dobre. No, a už posledné 3 slova, či 2 slova vám tu odchádzajú. Dobre. No, pani Olga ide do finále. No. Tesné je to, posledné písmena. Aj, tieto posledné písmena. Hurá! Áno, takže v tejto chvíli máme rozlúštené. Pani Olga, tak prečítajte nám správu šifrovanú. Je skvelé byť Batmanom, ale vždy buď radšej sám sebou. Zatlieskame! Takže čo si vyberáte? Kľúčenku vám môžem ponúknuť? Alebo toto? Alebo toto? Dobre, výborne.
A vy by ste chceli kľúčenku, že? Jasné. Blahoželám vám, zvládli ste to perfektne. Obetovali ste sa, ale to si zoberte, pero si ja nechám. A môžete poslať správnu odpoveď a získať ďalšie krásne ceny. Tak pani Olga, zahrali sme sa trochu, nebolo to super? No. Dovidenia, ďakujem veľmi pekne. Zvládli ste to perfektne. Decka, urobíme ešte posledný krok dozadu.